Appirwars, takže otestujeme si ďalší svet, dámy a páni. Najprv toto všetko obeháme a uvidíme, čo to je. A prečo je to také bledé? $1. No, ukáž. Wow, ojaj. Aha, takže nebude to také jednoduché. Ale ja som sa zabavil, zaštriláme si. To si ako upíri toto, alebo... To vypadá byť jednoduché, ale mohlo by to byť akože troška inakšie zbrane. No ukáž. Takže musíme ísť tento portál asi, jak som to správne pochopil. Alebo nie, nepochopil som to správne. Lebo netuším, čo tu treba robiť v tomto svete. Ukáž, tuto. Wow, som zase naspäť. A čo to je, ako toto? Nemám peniaze. Mhm. A tak ako čo teraz? Čo tu mám robiť však? A tu sa nemôžem ani healnúť? Alebo, ako to tu funguje? Haló? Je tu nejaký heal? Alebo, čo mám ako spraviť? To zase mám ísť naspak? Alebo... Čo? Nechápem. Kámo, ty voľný, je tu voľa ako veľa. Aha, to máš 11 kôl a nesmíš umrieť. No fajn, a kde mi to teraz ukazuje? Prečo mi to ukazuje sem? Takže teraz mám ísť ako... ...tuto, ale tu... Ja, tam sú inakšie zbranie zase. A to mám ísť zase naspak? To nemyslíš vážne. To je, to je k nám, a toto teda, to ti boli. Ale strieľať headshoty. A má za to peniaze. Teda aspoň tak som to pochopil zo začiatku, akože. Kde som? To zase mám ísť sem? Ale tu som zbytočne došiel zase len o život. Mám ísť zase sem? Hm? No ukáž? Ale zase, koľko ich tu mám, akože? Nechápem, čo tu treba robiť. Jako toto je pekná nuda. Dávaš hlavy zombákom, či... A zás ideš naspäť.
Tam nejdem, tam dojdem o život. Tam nejdem. Je tu predávaš. Ukáž, čo je toto? No to som teda zvedavý, čo zas... Build. No money in out. A tu stávaš, voláčo? Kámo, to čo toto je, čo toto? No. Dobre, dáňa, zombíku, ale musíme ísť do nás. Počkaj, počkaj, ale tu mi to bolo čo. Ukazuje, že... Inko... Aha, tu získavaš peniaze, keď tu stojíš. Tuším každých 5 sekúnd. Ale to ma nebaví tu čakať. Ukáž, máme zvieratka. Už 50 tisíc. 10 miliónov. A teraz mi ako vysvetlí, jak ti peniaze mám zebrať. 10 miliónov. Kámo, tak to je pekné, ne? Ľudia, ľudia, kvá, prečo zombákov, zase som bol predať životy a to nie je dobré. Ale prosím, pozri, ak tu tá myška pekne ide. A zas. Prečo tu musíš predávať životy, nechápem tomu? Poď, ukáž. Z jedný život, no keď tu dostanem facaná. Aha. Ukáž? Preč? Zase ideme predať životy a zase naspák. Tak to je pekné, oprus toto. Toto je čítanie boti do kolečka stále, jak oni, mám tak. Prečo ma to vrátilo? No nemôžem ísť, alebo... Jako? A čo je toto? Sem sa dá dostať, alebo sa sem nedá dostať? To je divný svet toto. To by chcelo niečo na preskúmavačku, aby som to lepšie pochopil, ako to funguje. No, ale tak, ja sa tu vybavíme, sa tu budem sa tu hrať akože skvázi s vampírmi. Ale tak ako na zabavičku to, no, nemôžem povedať, že by som s tým bol akože... 10 razy odpálenie z toho, že aký svet hrám, ale to, že sa tu zabavíš na chvíľečku a keď sa nudíš, akože to úplne stačí. Ale tak. Uvidíme. OK, zase naspak, zase predáme životy. A ideme na upgrade. Dáme upgrade nejaký teda. Upgrade. Nemám peniaze, dostali mi 2 doláre. Ale čo tu upgradeuješ? Braň? Alebo... Mám takého tušaka, že asi zbraň. No. Jú, olej, to bude... Bude koveda. Kámo, to mi ešte to, že to glitchuje to, jak hovado. Počkaj. Ja som predal životy.
A preč, máme tu zombákov všade, onako, akože to by mali byť kvázi upíry, ale upíry takto nevyzírajú, ale tak nevadí, ak sa pobavíme troška, toto vyštrilame, tu hezky, dáme. Mi išiel naproti, aj tento mi išiel naproti. Fajn. Kámo, ale tu sa jak ľahko dávajú hetky. Prečo nemôžem mať takto nastavené aj oné pri hre? Pozri, jak to ľahko ide. No to som predal životy zase. A ako už by som chcel vyskúšať aj inú lokalitu, pretože... Next level, ok? Daj next level. OK. Ibaj. Ja nemám peniaze, to musím mať peniaze, aby som mal next level. Takže to musím platiť za každý level, hej? Tak ale to není dobre, není dobre, zlobí. Daj, predaj a ideme pozrieť ďalší level. Čo to vlastne od nás chce? Respektíve nechce. Daj ďalší level. OK, ďalší level, to je akože... Vádzam vať zombákov, to bude ukážiť, očkaj, ale ty to by už mohli dávať vacej oného. Penázov, ne? Kámo. Ja dočkaj, ty sú už odolnejší, aha. Ty sú odolnejší už, počkaj. Ó, tu sú za 22, no výborný. Ideme upgradenúť, volá čo, môžem upgradenúť? Nemôžem. Môžem upgradenúť, takže môjme do ďalšieho levela, hej? Dúfam, že ma to teraz pustí bez toho, aby som musel... Jaj, tak toto funguje, takže čím vyšší level, potom už do nižšieho sa nevrá. Jo, tak to budeš milionár za chvíľočku, takto keď sa to bude zabávať. Tak to potom áno. Tak to už sa oplatí, takže toto vacej. Počkaj, že by som si dovolil aké zvíratko. Jú, dečkaj, ale už tu je voľa ako toho veľa, týchto zombakov. Okej. Takže už mám 56, čiže... Zbírate, strieľate zombikov a predávate životy. The business, jak oné? Môže byť, dá sa tu zabaviť takto, no, dostanete hida. Potom končí celá sranda, tí zubáci začínajú byť odolnejší, preto si musíte upgradeovať zbranie na väčšie a väčšie, pretože nemáte šunkovú zbraň, no do pištolku nejakú strikačku a takto stojí za figu a dá takto hezky a ideme preč, aby mi to nezebrali a teoreticky by som zase mohol kšeftovať so svojím healom. Chlapci. Takže ideme, predáme, dávaj a takto do nemoty. No dobre, čo ma bude stať ďalší level, to som zvedavý. Takže ideme sa pozrieť. Už to chce 429 dolárov, čiže mám takého tušáka, že tu budeme to čím väčší level, tým máte peňázov. Aha, takže sa to musíme troška pohrať. Jako na zabití času toto není zlé, celkom sa mi to páči. Tak to. Kámo, ale tak. Daj mi pokoj. A ty to nabíjaj rýchlejší. Nesem tu byť do zajtra. No, to je ako zabaviť sa tu dá. Dočkaj, čo by som mohol. Môžem si niečo kúpiť, alebo... 5000. 1300. To nepude. Ja ako typujem, že čím vyšší level, tým lepšie zbranie, ale...
Na to, aby ste tu nafarmili, že voľaké milióny, tak to zabere sakramensky veľa času. Značka, ale ty tu voľaký... doternejší a doternejší. Tak to dávaj, takže to zbývate srdíčka a skrývate vampírov, teda kvázi na vampíra, toto hodza vampíra tu má ďaleko. Ale tak lepšie, jak hrdzavým klincom do oka. Takže a takto pokračujete stále do kolečka, si myslím, môžete tu nakupovať rôzne zbrane. Rôzne itemy, rôzne upgrady, čím vyšší level, tým viacej peňazov. Takže ak sa ti videko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom zaujímavom skúmaní ďalšieho sveta. Čau!